Bude musieť Grécko opustiť eurozónu? Čo bude pre nás znamenať, ak prestanú Gréci platiť eurom? Aj na tieto otázky by nám mohli dať odpovede dnešné rokovania ministrov financií eurozóny. Tí sa dnes v Bruseli stretávajú s cieľom dohodnúť riešenie pre Grécko. Ich vláda odmieta ďalšie reformné opatrenia, ktoré sú podmienkou poskytnutia schémy finančnej pomoci zo strany členov eurozóny. Súčasná schéma končí svoju platnosť koncom februára. Predpokladá sa jej predĺženie aspoň do leta. Na to však treba žiadosť gréckej vlády o predĺženie. Tá ale doteraz nebola schopná ani predložiť svoje návrhy a požiadavky v písomnej podobe. Zatiaľ sa hovorí len o tom, že by sa malo zmeniť 30% podmienok reformného programu. Expertné rokovania cez víkend dohodu medzi euroskupinou a gréckou vládou nepriniesli. Kľúčovým mužom rokovaní na gréckej strane je minister financií Yannis Varoufakis, muž, ktorý roky prednášal na univerzite v Sydney. Púta pozornosť aj svojim výzorom. Na rokovania s európskymi lídrami chodí v koženej bunde či s výrazným šálom. Jeden z gréckych opozičných politikov ho označil za Georgea Clooneyho novej gréckej vlády.